sobotu sa v nedalekej obci Socovce vo veľkom spievalo a prezentovať sa prišli ako malí, tak aj tí skôr na rodiny. Keďže ide o maličku turčiansku obec, o ktorej vraj nie každý vie, starostka spolu so svojimi kolegami hľadali rôzne možnosti, ako ju zviditeľniť a prilákať tam viac ľudí. A tak sa spoločne podujali na malý, no milý experiment. Sme vymysleli také stretnutie s pesničkou. Máme tu najprv deti, súkromná základná umelecká škola z Kláštora pod Znievom, potom príde Valčan, je to súbor pri Matici Slovenskej z Valče, potom by mali prísť Hanuliakovci, to je zase z iného súdka, to sú takí Janošikovci, potom máme dychovku pripravenú, takže zase niečo iné a potom máme také moderné ľudové skupina duet. Podujatie nieslo názov Srdcom k piesním a tento sa naozaj vydaril, lebo naozaj tí, ktorých sme zachytili s našou kamerou, nám dokázali, že spev majú vrytý hlboko v duši a spievajú naozaj s láskou a od srdca. Snažím sa, aby môj svet za niečo stál, aj keď nevždy sa mi to darí. Snažím sa žiť tým povedať, že v Socovciach sa vlastne stále spieva, keďže ste pripravili podujete práve o spievaní? Spieva, no tak malá dedinka, teraz je to už trošku iná, ale si pamätám z minulosti, keď som bola ako malé dieťa, že radi si ľudia sa schádzali, zaspievali si, takže... Takže možno to považovať aj za to, že by ste chceli taký návrat, že aby to tak možno fungovalo, lebo sa hovorí, že spev lieči. Uvidíme, no neviem, ako sa nám to podarí, je to vlastne nultý ročník. Uvidíme teda, že ak by sa nám to podarilo, tak do budúcna by sme to zopakovali. A pani starostka si kedy spieva? Nerada. Neviem spievať, sa priznám. Ako rada počúvam pesničky, ako to hej, ale... Tak ja zasa tiež neviem spievať, ale spievam. Tak sú situácie, kedy si poviem, že budem spievať a čo. Takže určite také sú, možno doma, pri varení. Spievam si, keď som sama, no. To skôr. Je krajší kraj pre nás, ktorí sme tu na z tohto okolia, ako je práve náš Turiec. Preto sme veľmi šťastní, že sa môžeme s vami stretnúť a môžeme spolu zo nášho srdiečka privítať úžasné melódie a piesne. Na to, že išlo len o akýsi pokus, treba povedať, že na prvý raz sa podujatie vydarilo na výbornú a snáď sa v tejto obci, respektíve v našom regióne, práve v sobotu zrodila nová tradícia. Podujatie sa mimochodom konalo aj vďaka finančnej podpore Žilinského samosprávneho kraja.